Môžeme si to dať potom, musíme... Čo? Kde si? Foxy! Foxy. Bože, oni sú slepí, tí animatorníci v tejto hre. Reálne nás nevidí. Je asi šibe. Ona tu proste začala sa točiť jak Makarena, vole. Takže zdravím vás, ja som Detrux44 a vítajte pri ďalšom videu. Dneska po 2 mesiacoch si ideme zahrať Roblox hru Eternal Nights. A som tu so Sirzákom, takže sa pozdrav. Čaute. No a dneska budeme hrať Eternal Nights Story Mode, takže a ideme prvú noc. My sme už toto hrali, ale neviem. Ja teda nič nevidím. Ty nič Len nevidíš? auto vidím. Jaj? Ja nevidím, že... Nič nevidím. Aha. No teraz mi to už ukázalo tú kraj. OK, takže closet. Použite closet, aby ste sa schovali animatronikom. The cab needs to be put to the side, dobre. Puppet, takže musíme vandovať puppeta, dobre. Fuse, when a fuse blows it appears randomly on the map. Pay attention to the sound and the light it makes to find it. A door, use the doors to protect yourself from the animatronics. OK. Takže, mám si zobrať flashlightku teraz? Či... A poď teda za mňou, lebo OK. som ho teda videl. A dúfam, že bude tam zase. Si ho kde videl? Počkaj, idem za tebou. Počkaj, však idem za tebou. Ale však môžeš aj skočiť. Každopádne ty pôjdeš takto presne. No? A poď tam, poď do tejto. No, počkaj, vidíš? Vidíš No? ho? Tam bol reálne. Ja som si ho ešte ani nevšimol. Ja Joj. aj tak potom, keď zomrieme, tak ty pôjdeš prvý. Dobre, fuse sú hneď na zemi, takže to malo byť easy. Dobre, takže kto bude na akom mieste? Ty budeš pri papetu No hej, dúfam. a ja budem hľadať fuse. Jo, ja sa tam asi už rovno teraz dám, pre istotu. A nie, najskôr musíme ísť do security room, takže ja budem potichu, ja budem crouchovať, aby ma nevideli žiadni tí animatronici, lebo ani Chica, ani Bonnie po mne neišli. Reálne, ja som bol celú noc ticho, ja som reálne crouchoval, nič sa mi nestalo. Ja sa bojím celkom. Ja nie som moc ten typ. Oh shit. Enter the cameras, especially look in the front areas. Look for the camera called Puppet Awards Corner. Always keep it charged. S veľkým červeným nápisom. You just Ja need to som to hold tam this zase button. videl. Čo? Ja to videl halucináciu. Toto sa mi tentokrát nestalo. Toto bola reálne halucinácia. To nebol žiadny tieň, lebo som si potom hovoril, že to bol určite tieň, alebo tie žiary, čo sú tu, ale fakt som to tu teraz videl. Si nerobím teraz prdel. Nice, spojník. Inak toto je prvé video s kamarátom, takže dúfam, že vám sa to Tam bude je páčiť. vidieť Freddy, tak ja už sa ho bojím. Čo však on v tejto noci nejde, on ide až na 3. noc. A to moje prvé video, čo som vydal z Playtime Survive, malo že 200 zliadnutí, takže ďakujem vám za to. Ešte prvé video, to bolo zaujímavé. Takže z tejto hry ešte urobím veľa partov. No, do tej, keď to vlastne nedáme. A potom vyskúšame Custom Night. Každopádne napíšte do komentárov halucinácia. Takže napíšte do komentárov halucinácia. Ja idem teda naspäť do tej fuse room. Alebo ja budem potichu, aby som Bonnieho nenaštval. Pretože ja som celú noc bol ticho a nič sa nedialo. Proste on po mne vôbec nešiel. Ak by ste chceli, tak vám ukážem jeden klip z nejakého videa, ktoré sme nedokončili a nedopadlo nám to, takže teraz to bude na obrazovke. Kamu, ja som to reálne preskipoval, ja som normálne išiel takto pomaly. Ja počujem. Ticho, ticho.
nie, neprejde tu, nechod tu. Nie! On nás nevidí. Prosím, choď preč. A on nás nevidí, takže možno... Ja musím ísť do kafetéria, alebo lebo tam budú tie fuse padnuté. Alebo však, keď nebudem mať zapnuté svetlo. Tatevka. Čo znamená tatevka, kde je to koliečko? To je ten meter. Ja vidím Bonnieho. Kde? On je v hallwayke. Pri mne. On tam teraz prešiel. The fuses are running out of power. Ale ono mi to nefunguje. Mne nefunguje proste ten music box. No, to je. Čo? Ale však ono to, ty to máš držať. Tam to písalo dobre, typ. už rozumiem. To písalo v typách. Vidím asi koho to tam... A už vidím videočíku. A však vydrž Bonnie stále. No super. Super, musíme nájsť fuse. Čo ja neviem, kde je. Pretože hovno vidím. Vedľa mňa je aj vidieť Bonnie. Ja vidím tú fusku. Ale toto neviem, či sú tie... Ak nájdeš fuse, tak... A to kde mám dať tú fusku? Však do tej fuse room. Potrebujeme to fuse na toho papeta, lebo fakt papet je najdôležitejšia vec tu v tejto hre. Ako fakt. Na power nepotrebujeme. A už vidím vytrť Bonnieho v hallwayke. On tam prešiel teraz, ja som ho videl. Bonnie? Nechám ma na pokoji. Ale kamo, ja neviem nájsť tú fuse od papeta, takže na budúce tam budeš ty, lebo ja fakt neviem kde... Au. Bonnie. Inak mám zadarmo revive ešte zo včera, keď sme to skúšali. Takže... Tak už si to zapol? Už si zapol na papeta? Daj to na papeta, papet je najdôležitejší. No čauko, Bonisko. Nusoko. OK, ja sa teraz dostanem pri ten papet, aby som to mohol rechargenúť. A dúfam, že ma tu nechytí Čika, lebo ja som Čiku zatiaľ nevidel ešte. Takže ja to chargnem. Haló? Však... No, konečne papet ide. Takže ja to mám dobre, nice. Dobre, chargujem to. Čiku som videl. Dobre, už som to chargenul. A kde je? Ja som ju videl tam, teraz prebehla. Je asi šibe. Čo? Ona tu proste začala sa točiť jak Makarena, vole. Neviem, či by sme dali druhú noc, asi nie, neviem. Lenže v druhej noci už bude asi Foxy, no. Už bude Ja sa na Foxyho neteším. No, tak to neviem, či urobíme druhý part. Môže sa tu je taký OP hiding spot, keď Bonnie? Skry sa! No? Pretože už nemáme čo robiť. OK, jasne. Yes! Daj sme prvú noc! Yes. Daj sme prvú noc! Ja som ti hovoril, že to bude fungovať. Akože, funguje to. Kacinka! Tu bude ten video Golden Freddy Počkaj, kacinka je tu. Video Golden Freddy. No, ako som hovoril. Ty vole. Za tebou. Otoč. Ty vole. OK, teraz pokúsime sa dať noc dvojku, ale ak sa nám to nepodarí, tak ukončujem toto video. Počkaj, ale toto je zaujímavá cutscéna. Dobre. Ja som to ešte nevidel. OK. FNAF 4? OK. Asi. Počkaj, ja si tipujem, asi tam bude Fredbear. Nightmare Fredbear. A ja Ja si si to len tipujem. takto... Ja si to tiež tiež tipujem, no a ja.
Bude to on? Som to vedel. Ja som What sa happened? zľakol That aj yellow tak. bear, he showed up in my dream as a nightmare. To je Jungles? Či Dangles, To je ja Dan- neviem. To je mini It was like in Dangles. a house, but it wasn't. It looked really old. Yeah, we really shouldn't have gone into that pizzeria. We warned you to, didn't we? But it's no use. You guys just wanted to act all. What can we do, right? Anyway, I don't feel well. Let's just find a way to get out of here. Okay, let's try to find a way out of here since we already know the way in doesn't work. OK, zaujímavá kacinka. Dobre, sme tu a začína druhá noc. Tu bude Foxy. Počkej, kde sú vidieť? A, tu sú. Ježiš, toto nenávidím. No a bude tu Foxy, takže ten... Počkaj, Na čo tom- to? Čo? Čo? Oni sa Otvorili sa samé dvere. A inak ešte jednu vec. Ja nemám vôbec ísť. Foxyho slabina by mala byť jeho... mala byť svetlo. Kamo, ja by som išiel radšej preč, lebo tu je vidieť Bonnie. Ja by som asi tiež išiel preč. Treba mi zapamätať, no tu sú tu dvere. Freddy! A tam bude Foxy. Na Foxyho máme len svietiť. To viem. A... Chica tu nikde není. Však ja viem, ale... musíme ísť za... Počkaj. Musíme... Papitom. Nie, musíme ísť za papetom, no. Počkaj. Prečo som pri Freddymu, keď mám ísť tu? Ja neviem. Bože, ideme za papetom. Ja teda... Ty vole. A, ďalší koniec. Nevadí. Dobre, čaržovať treba. A... Potom budeme musieť nájsť zase ďalší fuse a zapojiť to do elektriky. Jo. Iba na papeta. Na žiadne svetlo už netreba. Ok, takže to je to prvé. Hej, ale keď nájdeš dve fuse, tak si nechaj jedno na ďalšieho papeta, vieš, keď to dojde od tá... Jo. Yes. Alebo ste tí animatronici menia miesto. Ja viem, to je trošku divne, lebo predtým si pamätám, že tu bol Freddy v Price Corner. Hej, tak hej. Čo som to počul? Čo? Čo si počul? Ja som počul, že ako to Golden Freddyho, že hi. Ako ten jeho smiech. Ja, smiech, dobre. Inak, ak dneska sa nám podarí druhá noc, tak potom na budúcu epizódu skúsime tretiu noc a možno aj štvrtú noc. Ak sa nám to aj podarí. Dobrý nápad. A však Ja viem, ale dneska nemusíme dať druhú noc, len pokúsime sa. Takto. Takže ventka nefunguje na Foxyho, stačí len buď mu zavrieť Nie, dvere. počkaj, nie. Foxy môže ísť cez ventky, som už videl tak. Áno, však hej, však hovorím, že Foxy môže ísť cez ventky, takže tým pádom je to celkom trošku v carry. Ja viem, ale však môžeme na ňo zasvietiť. Do očí. Všem ja tu nikoho nevidím. Lebo keď mu zasvietiš do tváre, tak on jeho staneš. Ja už sa normálne pripravujem, že kedy umrem za chvíľu. A ja sa väčšinou bojím aj teba, lebo ty si proste Golden Freddy, ktorý je tejto hre. No a ty si Shadow Freddy. Ale však v tejto hre tu asi nie je žiadny Shadow Freddy. Ale Možno. To môže byť Shadow Freddy ako za halucináciu. Na môj kanál vyjde video tejto istej hry a budem sa pokúsiť snažiť nájsť z toho tá halucinácia. Aby ste mi verili, lebo ja som reálne tu videl halucináciu a tam už ide za nami Chica. A z tejto hry spravím aj takú secret vec. Chiku vidím. Fuse, Áno, no nič. Fuse už sa vypínajú, ale nevadí, však ja skúsim nájsť fuse. Ale už ide aj vidieť Freddy.
Nie, vítr v strede nejde. Ja už som povedal, že on ide na tretej noci len. Ja sa idem skryť. Nie, tuto je zatvorená ventka, škoda. On je pri mne. Akože blízko pri mne. Kde On si? pri mne vôbec není, ja som išiel úplne najďalej. Cupcake! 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 Tu je cupcake! Sakra. Cupcake! No No super. dobrý ti. No, tak to neviem, či to dáme. Tu je cupcake, musíme byť asi rýchli. Tak vidím, on má aj tie červené oči. My musíme byť rýchli, nemôžeme tu kempovať, lebo on potom ten cupcake nás chytí. O, ja počujem takoho. Počkej, to je z tej venky. Cupcake, Remove! Dal som ti to preč. dík. Počkej, však môžeme si to dať potom, musíme... Čo? Kde si? Foxy! Foxy. Bože, oni sú slepí, tí animatorníci v tejto hre. Ráno nás nevidí. Počkej. Počkej. Foxy? Foxy nás nevidí, on je slepý. Dobre, ja som pasti. My sme pasti. Foxy sem nepôjde. A ja vidím cupcake zase. Musíme sa to ísť preč. A? Fusa. Ja počujem Foxyho, ja neviem, ako teraz prejdeme. A Fusa je vťak. Ja vidím Bonnieho. Musíme sa cez nich dostať. Bez toho, aby nás chytili. Musíme byť opatrní. Haló. Ok! Dosť, čaká. Musíme byť opatrní teraz. Toto možno dáme. Možno. Možno by sme dali druhú noc. On ide za mňou. Tak počkaj. Dobre. Skús, Ide číka. však ho môžeš normálne... Vidím fuse! Vidím fuse! Musíš si pri ten music box. Musíme. Kam on ide za mňou cupcake, vidieť Bonnie. Asi. No ale my musíme tento... Ja idem dať teda ten fuse do toho papeta, lebo fakt na ten papet je strašne dôležitý. Ako sa volajú? Papetovi mám ísť? Áno, už som zapol, ale ja mám tieto veci, ako sa to volajú? Počujem Bonnieho, ja sa skriem. Ok, ja idem zatiaľ. A mám aj tretiu fusku, takže ak tak. Bonnie je v tejto miestnosti. Ale on je slepý, on ma nechytí. Mám aj ďalšiu, ale Bonnie? každopádne ono je to také... Bonnie? Nehovor, že je tu aj vidieť Foxy zase a cupcake. Dobre, Bonnie išiel preč. Ale kamo, rýchlo to rechargni a potom chod si stáďal preč. Ja si teda rechargnem moju flashlightku. A sniknem stáďal to preč. Jo. Musíme rechargnúť toho papeta, ako fakt. Nemôžeme skapať. Už ho čaučujem. Dobre, a potom môžeš stáďal ísť preč. Nepotrebujem už to fusenúť potom. Či nie, či rechargnúť na celú noc, pretože malo by už byť za chvíľku Bonnie. 6 AM. No? Čo? Vidieť Bonnie ide. Píše... dobre. Dobre, už si to chargenul? Ešte čaučujem. Lebo on ma využil zrovna pri tom. Ja idem teda preč. A čo, už nemusím... Vidím Foxyho, ja idem preč. Ja vidím Foxyho. A čo, ja mám byť sa pri tom papetovi? No... Ale ja by som radšej ešte sa tam preč, lebo tam môže ten cupcake ísť za tebou a to nebude potom dobré. On mi už dal veľa hitov dole, ale čak zrovna totok. Už to vypustia. Koľko nám ešte chýba času? Neviem ani. Však tu nemáme ani žiadny timer. Možno musíme sa proste modliť, že bude 6 AM. Hej. Počkať, ja som tu našiel toys. Tak áno. Yes! Yes! My sme dneska dali druhú noc. No tak ty kokos, bez smrti dneska. Ty
Oj, ja sa už bojím. Takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a na budúce dáme tretiu noc a pokúsime sa dať štvrtú noc. Takže čú.